Ja vám vlastne toto videjko vám ešte točím 4. decembra, kľudne môžete sa nakúknúť na lampičku, jo, 4. december, ale vlastne predtočievam si tie videjka, takže ak ste nepochopili tomu prvému videjku, tej pár jednotke, tak proste som to myslela tak, že jak som to myslela. Ani sama neviem, jak som to myslela. Ale nie, ja som to proste myslela tak, že proste, že takže robím zo 4. decembra, jo. Ja, kúkajte nám to. Už som od lepidla. Už som sa asi tretíkrát popálila, akože nepáli to. Lebo ono to tak rýchle zaschne, mám taký pocit, jo. Čiže, takže tak, no. Takto si to proste vždycky prilepím. Teraz to nejak takto roztiahnem. Ešte potrebujem. A ja už nemám nastrihané, musíme ísť rýchle strihať. Absolútne, ale absolútne nič nestíham. No takže to rýchle takto nastriham. No a z 5. decembra by som chcela vydať asi ešte jedno videjko, alebo ja fakt neviem, jo. Takže tak. Dobre, ja som nenašla, tu je to. Jo, a zase mi to prilepilo. Ach jaj. Neznášam tieto sprostosti, ale že neznášam. Vlastne tu vidíte, že mi to tak trošku nevydarilo, tak hodíme tam to lepidlo. Ježišmaria. One second, please. Tak na to, čo som odstrihla, dáme lepidlo. A teraz to vlastne takto prilepíme, jo. Sice to je trošku hrubšie, ale nevadí. A teraz vlastne toto strčíme do tohto. Ježiš, ja to neukazujem na kameru. Len to je hrubé, to je na tom ten problém. Ach jaj. Bože, 1 second please. Dobre, táto sa mi vôbec nevydarila, čiže to idem skaziť a idem ukázať úplne novú. Dobre, vôbec to neurobím, ale už ideme rozmýšľať, kde by sme tieto výstupy mohli dať. Takže mám tu 1, 2, 3, 4 ozdoby. A ja by som ich akože chcela dať nejak tuto na tú stranu, pretože tu mám absolútne že nič, jo. A vlastne ešte keby sme sa vrátili k tej tretej sérii, toho decembra, tak vlastne tento stolík by som si presunula sem a tu by bol ten make-upovací stolík, jo. A tak poďme ešte rýchle na výzdob. Asi takú najpeknejšiu som vzala a vy povedzte proste, že či je to dobré, jo. Čakajte, podľa mňa je to, ježišmaria. Podľa mňa je to mega cool, tak asi nechám tak, ale uvidíme v 8. decembri. Tak ahojte a vidíme sa v ďalšom.